Krásny deň vám prajem. Rada by som vás pozvala na stretnutie, ktoré bude 1.6. v Martine. A prečo je dôležité prísť na toto stretnutie? Pretože tam budeme riešiť, alebo ukážeme vám, ako sa dajú zarobiť peniaze a ako si poriešiť svoje zdravie. Pretože tieto dve veci sú tie najdôležitejšie v našom živote. Preto je veľmi dôležité pre každého sa zúčastniť z tohto stretnutia. Bližšie informácie nájdete v komentári, kde bude pozvánka na toto stretnutie. A jedným zo speakerov tohoto stretnutia bude pani doktorka Suprun z Ukrajiny a ona vám ukáže, alebo vám predstaví riešenia aj na také problémy, ktoré vám nevie vyriešiť lekári.